Hanba. Pekné popoludne, publikum. Dneska si spravíme skibidi cestoviny, taliansky recept. Prvý krok je, že si dáme zovrieť vodu. Tak, dáme pekne horúcu, aby sme nemuseli čakať 2 hodiny. Tak, zase nie je toľko, aby sa nám to vylialo, keď nám voda bude vreť. Tak. Počkáme, dokým sa voda privedie k varu a zatiaľ si ideme nakrájať a ošúpať zeleninu. Takže prvá je cibula, stačí jedna veľká, viac nie, aby to nebolo príliš silné. Teraz ideme ukázať môj skill v krájani cibule. Čo najprv... Dobre, najprv musíme ošúpať. To je strašne stresujúce, prvýkrát pred publikom. Co? Dobre, kto z vás krája cibulu rýchlejšie ako ja? Za chvíľku sa uvidí. Tak. Počkaj, kamera. Teraz si nakrájame cibulu na drobné kúsky, hej. Máme cibulu na špageti. Cibulka bola nakrájana. Nakrájam ešte druhú. A dôležité, aby ste sa neporezali. Fakt? Presne tak. Ja keď idem do bezservítky, káva, neviem, čo by som tam robil. Dobre, za chvíľku, za chvíľku budem mať nakrájam cibulu. Škám, to je tak ani von, kámo. To je hrozné. Takže druhý krok je, že si nakrájame ideálne 4 až 5 strúčikov cesnaku, aby sme tam mali trošku štiplavého, ale neskôr budeme aj tak pridávať čili prášok a mexické korenie, aby sme dosiahli požadovanú chuť talianska. Škala, neznášam oné. Na to potrebujem tento nožík. Cesnak sme ošúpali, teraz je na čase uvariť cestoviny. Takto špagety klasické. Teraz je tá nebezpečná časť, dostať špagety do vody. Už sú prepolené na polovicu, takže krok mínus. Dobre. Oh shit. Wow, to bolo tak nebezpečné. Iba tak klapičku. Dobre, zamiešame cestovinky, nech sa nám... Čo je to smiešné? Ja nemôžem dávať všade, ale všade prestrí. To je hrozné. Pod vodu, kámo. Dobre, pokračujeme? Dobre. Teraz je čas na tú najdôležitejšiu časť nášho receptu a to je omáčka. Prvé, čo spravíme je, že si dáme rozohriať panevicu. Počkaj, vlastne mám toto maslo. To je veľký blob, budem musieť dať menej. Polovica masla. Tak dáme kúsok masla. Maslap? Áno, dáme kúsok masla. A taktiež, aby sme posunuli tú chuť o vyšší level, tak trošičku olivového oleja. Takto. A to stačí. Takže čo chceme vlastne pražiť na oleji? Prvé, čo spravíme, že si pretlačíme cesnak. Mám masné ruky z toho oleja. Počkaj. To je hrozné. Môže mi podať aspoň tie cesnaky, kámo. Dobre. Druhý. On sa tam nezmestí ten cesnak. Počkaj. Ja si najprv umiem ruky. Ja si umyť ruky. Kámo, počkaj. Musím si umyť ruky. Špachtu. Opražíme minútku, 2. Minútka bude asi stačiť. Taktiež pridáme cibulu. Cibulu opražíme do sklovita 3 až 4 minútky. A následne už ma štiplo čisto.
Následne prichádza tá najzaujímavejšia časť a to je flambovanie s vínom. Som tam dal málo toho oleja, počka. Musíme pridať. Mamma mia! Čo som mal skrovojsko. Tak. Ono sa mi to tam staklo. Dobre. Necháme pražiť a zatiaľ si ideme nakráť rajčiny. Rajčiny sú dôležitá súčasť, počkaj, musím si ich umyť. Rajčiny sú dôležitá súčasť talianských jedál. Preto ich dáme do jedlání. Dobre. Takto. No, ten nožík je celkom tupý, ale... Fanúšikovia, nezabudnite si znižiť teplo. Nezabudnite si zmenšiť oheň na vašom hrnci, aby vám nevytekala voda. Tak. Nakrájme na maličké kostičky. Dobre, to máš pravdu. Tak, rajčinky máme nakrájané, fanúšikovia. Teraz prichádza tá moja obľúbená časť, kedy ideme urobiť taký maličký ohník. Ideme flambovať. Zoberiete vaše francúzske víno s certifikátom a skúsime nejakých 50 ml odhadnúť. To som trošku prehnal asi. Oh shit. Oh. Nevoní to dobre. Dobre, ideálne by sme mohli počkať, dokým sa to trošičku zredukuje, pretože teraz tam máme veľa vody, veľa vína. Čiže jak sa volá tá rozprávka, to bolo soľ nad víno? Soľ nad zlato? Nie. Treba cestovinky miešať, ideálne každé 2-3 minútky, aby sa neprilepili k spodku. A potrebujeme ich al dente, čiže počkáme ešte asi 3-4 minútky a otestujeme. Ešte aby sme nezabudli, vodičku treba aj trochu osoliť. Trochu. Čiže musíme takto. Soli. Tak. Ja si myslím, že do cestovín to bude stačiť. Ak by ste zabudli osoliť vodu, tak cestovinky nebudú dobré. Takže vínko sa nám trošičku odpárilo, teraz môžeme pridať druhú ingredienciu a to sú rajčiny, ktoré sme si nakrájali, aby sa nám pekne podusili vo víne, aby zmekli. Toto je recept, ktorý si môžete urobiť doma, môžete to spraviť pre svojich rodičov, pre svoju priateľku a rozhodne nebudú sklamaní. Kľudne aj pre priateľa. Pokračujeme tým, že dorobíme omáčku. Pridáme baked beans, fazule v rajčinovej omáčke. Možno to vyzerá ako polotové, ale je to úžasné, verte mi. Teraz je na čase trošku domáceho kečupu. A trošičku, aby sme tam dotiahli tú chuť. Mám mokré ruky, počkaj. Takto. Tak. Dobrý ruk. On to nevidie. No publikum, vyzerá to fádne, kečup nefunguje. Kurva. Možno sa... Dobre, kečup nekečupuje, takže sme sa rozhodli. Možno to vyzerá, ako keby sme ukladali šampanské, ale čo my chceme týmto doceliť je, aby sme mohli vyliať kečup do našej omáčky. Teraz to nejde. Natáčaš? Dobre. Teraz je čas na ďalšiu dôležitú vec a to je ochutenie omáčky. Ak chcete dobre ochutiť omáčku na talianske cestoviny,
Ak chcete dobre ochutiť omáčku na talianske cestoviny, tak potrebujete mexické korenie. Korenie, ktoré použijeme Grill Mexico. Bežne ho pridávam do týchto cestovín. Bude stačiť. Ďalej taká talianská chuť je bazálka. Bazálku verím, že každý pozná. Počkaj, tak. Dobre, to stačí. Cestovinky, musím otestovať cestovinky, musia byť al dente, ja si myslím, že už budú hotové. Počkaj. Sú akurát al dente. Dobre, to stačí. Ešte oregano, ďalšia talianská chuť. Tak to stačí. Som pridal trošku veľa, nevadí. A ešte... Zabudol som na niečo. Áno, na čili. Ešte čili. Nie, to je tacos. Môžeme tam dať aj tacos. Dobre, pridáme trošku tacos korenia. Ja si myslím, že to môže stačiť. Korenie dáme naspäť. Trochu soli, zabudli sme osoliť omáčku. To nejde. Tak. Toto stačí. To je v pohode. Dobre, zamiešame. A týmto máme omáčku hotovú. Zatiaľ. Ešte pridáme ľudí na konci. To voní super. Dobre, pokračujeme. Takže omáčka sa nám dovarila. Posledný krok je, že pridáme cestoviny. Ak ste snob na cestoviny, tak môžete pridať ešte parmezán na koniec. Dobre, môže byť. To. Na konci pekne zamiešame, aby cestoviny vpili všetku omáčku. Takto. Dobre, ja si myslím, že v pohode. Som ešte pridal žampiňóny. Taká umami chuť. A kečup. Nie, konečne ho tam môžeme vybíjať. Aspoň dúfam. No pome. Pome. Dobre, kečupu sa nedočkáme. Nikal, to je horúce. Ten kečup kam. Tak ja si myslím, že sme ready na plating. Pohoda. Dobre. Ak bude na tomto videu 150 lajkov, natočíme taktiež ďalší diel. Dobre, takže toto sú skybí cestoviny pod vládama. Ale toto je brutálne dobré. Použili sme trošku veľa kečupu, ale ináč pohoda. Ale toto je crazy sladké, to takto nebýva sladké. What the fuck, brat, to je hanba. Toto bol dneskajší recept skibidi špagety. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber. Vidíme sa pri ďalšom videu. Nazdar.